Rise and shine. Don't worry, darling. I'll teach you everything. Rise and shine. How's the head? You had quite the day yesterday, huh? On your feet now, that's my boy. I know this place isn't exactly paradise, but you're not here on vacation. Oops. No, you've got a job to do. Don't worry, darling. I'll teach you everything. Hovorili ste si niekedy, že aké by to bolo, keby ste mohli prať peniaze, pracovať v nejakom takomto priemysle, v ktorom sa budete zaoberať jedine tým, koľko peňazí cez vás prejde? Tak na to tu máme presne túto hru, volá sa to Cash Cleaner Simulator a my tu budeme robiť v podstate to, že budeme prať peniaze pre rôznych zákazníkov. Ale takisto tu budeme môcť potom časom na to nadviazať vlastný biznis. Tak dúfam, že nejako sa nám spoločnými silami podarí to tu rozbehnúť. Nesprávnym smerom. Á, prašuľky. Ty nie nikdy... Čo? Aha, fixa. To si použijem. Jo, musíme dvihnúť telefón. Hey, Mr. Fresh, it's me again. Check your phone. I sent you a message. Super, takže táto Betty nás bude otravovať v kuse dookola. Dobre, čo od nás bude chcieť? Alright, poďme na to. Táto nám už neodpíše. Ale ideme sa pozrieť na našu hlavnú apku. To bude táto apka Darknet. Vôbec to nie je skoro to isté, ako bola nejaká jedna kauza. No. Takže, čo tu máme? Poslala nám pásku. My ju zoberieme. Pospájame si ju do jednej. Nech máme jednu veľkú. Inak tieto tu na darčekové krabice, lebo ja som si to trošku vyskúšal už mimo tutoriálu, tak tieto darčekové krabice sú vám úplne na nič. Nakoľko stále, keď budú chcieť nejaké prachy zabaliť, tak vám budú písať, že čo ja viem, chcem to v veľkom boxe, chcem to v malom boxe, chcem to v športovej taške, chcem to neviem v čom, všetkom. To rádio, tuna. Keby sa dalo, tak ho vyhodím von oknom. Proste to je jediná vec, čo má v tej hre naozaj série. Je to rádio. Tu je nejaký bordel, tu je prázdna krabica. Týchto krabíc nikdy nie je dosť. A z tejto si urobíme skladisko. No. Tak teraz tu máme desiatky, tak si pozbierame desiatky. Keď takto má fungovať, dajme tomu pranie peňazí alebo počítanie peňazí, tak ma sekne. Máme desiatky, dvaciatky, 50-ky. Má to zbalené. Vy chcete tieto prachy hodiť sem na dopravník. OK. Určite neprepadnú medzi tieto pásy, alebo ako.
Ale je tu tutoriál, v tutoriálu je možné všetko. A tým pádom už budeme môcť konečne rozbehnúť náš legit business. Máme nové veci v appke. Ja si to položím sem. Tento tablet. Neviem, niekde si tu urobíme koš, ale tento tablet nepotrebujeme. To je proste kopa hovadín. Aha, ďalšie pásky, to si hodíme sem. Tých už máme dosť. Tak, na táto sa už lepšie pozerá. No, ukáž nám, čo tu máš. Desiatky. Chcel by to stroj na počítanie peňazí. Ideálne by bolo aj ten na triedenie. V tejto hre budete mať strašne veľa možností. Čo sa týka napríklad prania peňazí, sušenia peňazí. Budete tu mať spaľovňu. Takisto budete kontrolovať, či sú peniaze falošné, či nepochádzajú z nejakých čisto gangov. A veľmi veľa ďalších vecí, ktoré by som povedal sú zaujímavé. Z toho hľadiska, že som nejakú podobnú hru ešte nenašiel. A celkom je to aj pekne spracované, čo sa týka grafiky. To si musíte povšimnúť. Hra je perfektne optimalizovaná. Možno si poviete, že tá grafika nie je niečo extra. No, tu vás trošku zbrzdím. Tá grafika je extrémne prepracovaná. To si ukážeme potom. Ale zoberieme si hneď prvú zakázku. V svete o tom moc nie je. Tak poďme sem. Pozrieme si Messenger. Dobre. Tak teraz si ideme zobrať prvú zakázku. Čo chceš ty? Máme mu poslať 150. Dobre. To si zo mňa robíte, kozy. Páska. Na prašuľky. Tak, ideme to tu nejako vyzbierať. Ja by som to urobil asi takto. Zoberiem si box. Všetko to tu vyzbierame. Nahádžeme si to do boxu. A povedal, že mu máme poslať 150. $150 v akejkoľvek kondícii. Ale toto nechcem, to hoďte do koša. To som tu ešte ani raz nepoužil. No ale takýto job. Zbierať peniaze. Kto by to nechcel? Akurát keby ich neposielal nejakou turbínou z neba. Bolo by to lepšie. Dobre. My si máme otvoriť tento. V hociakej krabici. Dobre, šéfko. Dostaneš to v darčekovom balení.
a 150 akýchkoľvek. Tak budeme len takto zberať, ako príde. Do ruky sa vám ich vojde maximálne 100. Je to asi aj logické. Čiže v tejto malej kopke je 82. Deväťdesiat, 82, 86, to by malo byť asi všetko. Nie, ešte tu no. Neviem, jak sa sem dostali. Tu by sme mali mať teraz nejakých 98. Čiže pozrieme sa ešte do týchto krabičiek. Sú prázdne, pecka. Taška prázdna. Tu by sme mali mať prvú 100. 110, 125, 129, 139 a máme dosť. Zavrieme to. Aký má problém? Pozrieme sa sem ešte raz. To sme mali mať tu na. Dobre. Akurát som si to musel nastaviť na doručenie. Moja chyba. A vidíte, aká škatuľka peňazí nám tu ostala. Plná škatuľa peňazí. Buď ich môžeme znehodnotiť, alebo ich využijeme. Aký krásny karambit. Poď ho na stôl. Buď tie prachy môžeme zneužiť na to, čo tu bude neskôr pridané do hry. Čož by som asi aj urobil, je to celkom dobré. A tu chcú nejaké takéto hovadiny. To bolo všetko. Dobre. Ideme sa pozrieť na nejaké správy. Už som si všimol novú aplikáciu. Ty chceš čo? Pozrieme sa sem. Kým nám naša zlatúčka nedá pokoj. No. Poviem vám na rovinu, túto by som najradšej odklikal. Poďme na to. Black Market. A my potrebujeme stroj na peniaze, lebo takto počítať ručne sa vám asi nechce. Tak doručíme si to. Dobre, za 16 minút nám to doručia. A ideme sa pozrieť napríklad sem. Čo chceš ty? Má to byť v suitcase, má to byť v kufri. Má to byť zabalené s páskou a do tohto.
zabalené s páskou a obalené fóliou. A je to jedno, či budú mokré alebo špinavé. Tak to berieme. Pozrite sa, naše peniaze to nebudú. Dobre. Ideme si pozrieť, čo nám k tomu bude písať. Jasné, že mu s tým pomôžeme. Našemu srdiečku už odpisovať nebudeme. No. A tu máme naše krásne počítadlo peňazí. Hop. A on nám k tomu poslal aj kufor. OK. Má tam byť 45 000. Tak ideme na to. Teraz začne naozajstná zábava. Na mašine si ťukneme stovky. Máme tu niekde? Máme. Sú trošku mokré, ale s tými teraz nič neurobíme. Najdôležitejšie je to, aby prešli čítačkou. Čiže máme tu prvých 10 000. Ďalších 10 000. Tu máme iba 9400. Dobre. Tak si ideme vybrať 50-ky. A poďme. Nech to počíta. A v princípe toto je celá hra. Počítať, prať. A neviem, čo k tomu dojde ešte viac. V podstate my len počítame a perieme. A tieto tu mokré bankovky, fuj. Sa čudujem, že tá mašina to ešte zvláda. Čiže náš typek chcel 45 000. Dobre, tento bug nie je kompletný. Tento tiež nie je kompletný. 5, 10, 15, 20 30, 40. Tu máme 40. Dáme mu trošku navyše. A ideme mu to odoslať. Takto. A tieto mokré bankovky. Mokré bankovky dáme sem. Spoločne s týmito mokrými. A budeme musieť čakať na sušičku peňazí. To sa dá ešte použiť. To sa dá ešte použiť. No, takže prvý biznis by sme mali za sebou, taký väčší, na ktorom sme aj zarobili. Pravdepodobne viac ako ten týpek, ktorý nám to sem poslal. Máme 490 na konte, to je ešte málo na nejaké naše nové zakázky. Poďme sa pozrieť, čo máme tu na. Chce 10 000 v stovkách a v čiernej športovej taške. Tak poď. Týpek nám poslal takúto taštičku. Jo. Sú to samé stovky, tak si to vyberie. Ale to je mix peňazí, to ja nechcem. Nastavíme si to na stovky.
A sem by som mohol dať jednu krabicu. Takto. Spusti to. Tak môj plán nevyšiel. Bohužiaľ. Tak my už 10 000 máme. Tak sa pozrieme, koľko tam ešte je. Že koľko nám nechal náš kamarát. Zatiaľ si budeme bordel hádzať sem niekde. Koľko nám tu nechal? Ďalších 10 000. To si môžeme možno nechať aj pripravené. To sa nám ešte zíde. Jo. A zvyšné prachy si dáme do boxu. Tu máme vysušené. Tam sú mokré. Dobre. Táto taška vyzerá, že je špinavá. Takže tá pôjde do bordelu. My si zoberieme túto. Celé 10. Bude mať 10. Tak poď. Poď. Ber si to. A ako by som povedal, to je celý zámer tejto hry, skvelej hry. Prať peniaze. To by nám šlo aj v reále. Tak sa pozrieme na nejaké správy, ktoré nám prišli. Dobre, tak ten je spokojný. Tu keď si pozrieme, tak máme hotové tieto hovadiny. Máme otvoriť inventár. Nepotrebujeme. Čo by sme si dali ďalej? Zatiaľ máme dosť peňazí, by som povedal. Lebo my používame tú kryptomenu, my s tými reálnymi peniazmi nemôžeme robiť nič. A tu už napríklad vidíme, že máme vysušiť prachy. Čož nie je možné urobiť, keďže nemáme sušičku na peniaze. Tomu máme dať 5000 v boxe, v akýchkoľvek bankovkách. Dobre, tak to sem pošli. My tam vidíme stovky, 50-ky. A budú vám možno chodiť aj takéto zabalené peniažky. Na to si zoberiete nožík. Odoberiete si z toho tú pásku. Zhrniete peniaze. Vložíte do stroja. Necháte si tam stovky. Túto tašku dáme sem. Je moje jedno, v akom to bude boxe. Tak mu to pošleme v tomto maličkom. Dáme si to prerátať. A uvidíme, či tam nazbierame 5000. Máme tam trojku. Ešte nejaké 2000, keď sme tam našli. Hop. Na tomto možno netrhneme.
až tak veľa, ale hlavne sa vyskillíme a zarobíme tú našu kvázi internetovú menu, ktorú potrebujeme. Ešte nám bude teda 250. OK. A tak srad na to. Na takýchto drobných sa nedá riešiť nič. Bude mať čosi navyše, nebude plakať mamke domov, že sme ho okradli. A my si tie desiatky niekde odložíme. Do ďalšieho boxu. Tak. Ďalší box s peniazmi. No a to by bolo z takéhoto rýchleho úvodu asi všetko. Videli ste celkom ako tá hra funguje, čo v nej treba robiť. A ja by som si niečo zase v off-screene skúsil zarobiť, aby sme sa niekam posunuli a aby sme sa dostali k tej práčke na peniaze alebo sušičke, nakoľko keď si pozrieme, tak my by sme chceli tú práčku na peniaze, reálne práčku, tá stojí 2000, teraz máme nejakých 900 a sušička stojí tiež 2000. Upozorňujem na začiatku, vám treba skoro sušičku, lebo na to sú lepšie veci, vysušiť peniaze, čo potrebujete a tak. Takže ja sa vám ozvem v ďalšom videjku a dúfam, že sa vám toto páčilo. Tak zatiaľ čus.